Náš príbeh sa odohráva v krajine Šádé. Ak si ju chcete lepšie predstaviť, vyjdite na najvyšší vrch a otočte sa k slnku. Pokúste sa do slnka pozrieť. Je to veľmi ťažké však. Bolia vás oči, vidíte len nejasnú, rozmazanú, žltú machuľu. Skúste si dať slnečné okuliare. Určite pomohli. Vďaka ich tmavým sklám sa môžete pozerať na tú silnú žiaru. Teraz sa otočte k slnku chrbtom. Okuliare už nepotrebujete. Zložte si ich teda z očí a pozrite sa do skiel. Poznáte toho človeka? Aj sa vám podobá, len miestami má širšiu tvár, rozplaštený nos a hádam aj trošku vypúlené oči. Ste, aj nie ste to vy. A teraz sa pozrite pred seba. K nohám sa vám plazí váš verný nasledovateľ. Nevidíte mu síce do tváre, ale je vo vašej tesnej blízkosti. Aj sa vám podobá, len tie dlhé ruky, tenké dlhé nohy a uzučký krk. Tak nejak to vyzerá aj v našej krajine Šádé. V krajine tieňov a odrazov. Bytosti, ktoré tu žijú, sú veľmi krehké, niekedy dlhé, niekedy s veľkými očami a ušami. Sú miestami rozmazané, nedokonalé a sú tu len na nejaký čas. Nikto z nich nevie, dokedy. Ak si tieň či odraz predstavujete ako niečo zlé, tmavé, pochmúrne, tak naše tiene v Šádé také nie sú. Naopak, sú veľmi farebné, rozmanité a celkom sa vám podobajú. Najlepšie bude, keď vám hneď jeden z tienikov predstavím. Volá sa Lívia. Význam jej mena je modrastá. Takže vôbec nie je čierna, tmavá, smutná, ale vlastne ani modrá. To meno dostala podľa toho, čo mu má robiť verný tieň, čoho vlastnosti a krásu má odrážať. Nebo. Pýtate sa, ako môže byť tieňom celúčičkého neba? Ako ho môže odrážať? Čo je už len toto za poslanie? Nuž, na prvý pohľad čudné a nepochopiteľné, ale veľmi dôležité. Odrážať nebo znamená odrážať lásku. Byť tieňom lásky veru nie je len tak. To znamená postaviť sa jej z očí v oči ako slnku. To znamená mať rád, aj keď vás niekto nahnevá. Zoberie vám čokoládu, alebo na vás nemá čas. Ako toto všetko o Lívke vieme? Nuž, verne nám to odrazil ďalší tieň. Jej mama. Zistila, že Lívia prišla odrážať nebo tak, že ju nejaký čas dôkladne pozorovala a počúvala. Viete, Lívkina mama predtým nemala nikoho, komu by venovala toľko času, na koho by sa toľko pozerala a koho by toľko počúvala. Zmenilo sa to, až keď na svojich potulkách v Šádé stretla Lívkinho ocka. Čím viac sa spoznávali, počúvali a pozerali na seba, tým si boli bližší, až sa jedného dňa ich tiene prekryli tak, že nebolo vidieť, kde začína ocko a kde mamka. Tak to trvalo nejakú dobu. Keďže však každý z nich mal okrem ich spoločného bytia ešte stále aj svoju úlohu a čakala ich ešte v Šáde dlhá cesta, v jeden deň sa opäť vybrali svojim smerom, aby sa po chvíľke opäť stretli. Tí istí, ale predsa trošku iní. Plný zážitkov, ktoré každý sám, ale aj spolu prežili. Keď sa teda takto oddelili, objavil sa v krajine Šádé ďalší tieň. Teda malý tienik, Lívia. Otrhla sa, aby verne tienila a odrážala kúsok svojho ocka a kúsok svoju mamku. A nezabudnite, nevznikla náhodou. Prišla odrážať lásku. To, ako sa jej to darilo a čo všetko pritom zažila, nám porozpráva jej mamina.